Реально. Воды течет раз дост. Да, мы бы си давали позор, а бы мы сами утопили. Aj tam dažďovka a že vraj ju máme vymyslieť, ako ju zachrániť. A dedo už pokosil čosík. Aj tam ešte korčuliárka. Chlapci, kosiť môžete. Aj tak ideš až? Toto tu je hadica. Hadica. Tu radšej chod z tejto strany, aby to do toho nestriekalo. No pozri, ako si... Potaď auto. Takto, aby to sekávalo tam. Tak. Tam si vynechal domko, kruška. Kašli na to, potom to prebehneš. Dávaj mi tu za minútu, tam za minútu potrebujem. Tak sa pozri, Kristián, ako revieš po ňom ako... Ja len čítal hrabo nebezpečne a nejaká odozva. Tak som mu to normálne... Ale moc sa nepúšťam do tých bledov zblízka, lebo ja tam musím spadnúť a ja som zabudol, aké má tie... Ona, tá... Ja sa tam proste zatiaľ neviem orientovať, vieš ako. Takže je možné, že by som utekal pled pred vytrškalotonom a spadol by som dola, vieš? Lebo ups, nedokončený most. No tak ho dajte tam, do kde. Nechám listný, presne, to je škoda zahodiť. To je veľké. Nechám listný. Dobre, opadá. Alebo potom po
tie strany potom prídu.